Sláva Isusu Christu, milí bratia a sestry, milí priatelia, zvlášť milí mladí priatelia. Všetci sa už tešíme na návštevu Svätého Otca na Slovensku a osobitne sa tešíme my grécko-katolíci na to, že bude spolu s nami sláviť Svätú liturgiu v Prešove 14. septembra. Zabezpečenie takejto veľkej, mimoriadnej slávnostnej akcie vyžaduje mnoho organizačného úsilia, mnoho úsilia všetkých zložiek oficiálnych, ale aj tých tzv. Neoficiálnych, ktoré sú postavené na práci mnohých dobrovoľníkov. Táto práca je niečím, čo možno zdanlivo nevyzerá tak príťažlivo. Možno to bude práca niekde aj v úzadi, ktorá ale pomôže mnohým ostatným mať krásny duchovný zážitok. Mnohí sa pýtajú pri návšteve Svätého Otca, uvidím Svätého Otca, alebo niekto povedal, a Svätý Otec uvidí mňa. To nikto nevie zabezpečiť, ale jedno vieme zabezpečiť. Ten, kto sa prihlási ako dobrovoľník, toho uvidí nebeský Otec, pretože ten vidí v skrytosti každé dobré dielo vykonané. A to je viac, ako si môžeme prijať alebo predstavovať. Preto chcem povzbudiť každého, kto chce poslúžiť spoločenstvu, kto chce poslúžiť cirkvi a kto chce mať dobrý pocit z toho, že aj on bol tam, keď sa vykonalo niečo dobrého, aby sa prihlásil, aby sa nebál, aby neľutoval čas a námahu, aby takto mohol aj on prispieť k dobrému, krásnemu duchovnému zážitku pre iných a aby si odniesol aj on sám ten najkrajší pocit z toho, že vykonal niečo dobré pre iných a že to nikdy nebude zabudnuté v Božích očiach. Sláva Isusu Christu, teším sa na stretnutie 14. septembra v Prešove.